Som Marian Škubla, som zo Šlekova a 13:45 som mal čas. Tohtoročný víťaz spájanie brehov Váhu nielen najrýchlejšie prepojil Hlohovskú a Šulekovskú stranu rieky, ale spravil oveľa viac. A to vlastne každý, kto prišiel, zúčastnil sa a motivoval tak aj druhých. Zobral som jedného syna, ktorý je by the way majster Slovenska v triatlone, teda tretí skončil tento rok, minulý rok bol prvý, a druhého syna a manželku. Utekala som s mamou, mama na pol ceste to už nezvládla, tak som to sama dobehla a skončila som prvá. Bežalo sa mi parádne. S kým si ty dnes utekal? S Dankom. S babkou a s detkom. A ešte? Seslou. Tento rok som tu druhýkrát, hlavne preto, aby som podporila naše deti, lebo som riaditeľkou základnej školy a som veľmi rada, že ich takto môže motivovať, aby aj oni prišli a zašportovali si. Máme veľmi dobré odozvy. Tu v Šulekove tých akcií nebýva až tak veľa. Aj ten beh nie je o cenách. Sú to symbolické ceny. V podstate je tu tá myšlienka, že sme teda ľudia, Hlohovčani žijú aj na jednej, aj na druhej strane Váhu. Rovnako ako v minulosti, štartovalo sa z parku na Dielongovej ulici. Kategórie bežci do 18 a nad 18 rokov bežali cez železničnú lávku, chodci, rodiny s deťmi či iní účastníci mali možnosť ísť cestným mostom do cieľa. A potom tam na ihrisku v Šulekove, tam už budú také detské súťaže, tam budú kategórie predškolský vek, potom ročníky 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7, 8, 9. Víťazov celý čaká samozrejme ocenenie, medaile. A každý zaregistrovaný účastník dostal tombolový lístok, guláš či nápoj podľa veku. Na deti čakali rôzne zábavné atrakcie. Čo je iné? Ten scenár je podobný, len sme sa to snažili trošku vylepšiť, že tu máme aj tú moderátorku, máme pódium, o 6:00 vystúpi skupina Rebel Sky. Snažíme sa o to, aby strávili pekné popoludne, trochu si zašportovali, trošku sa zabavili, posedeli si s rodinami. Zaregistrovalo sa približne 70 bežcov. Sú aj takí, ktorí si to chcú len prejsť, rodinky s deťmi, na bicykloch, na kolobežkách, takže aj takí dostali číslo. Takže okolo 100 ľudí v podstate už začalo bežať, kráčať, bicyklovať, kolobežkovať aj so psami, aj so všelijakými inými zvieratami. Keďže tieto preteky nemali jasné stanovené pravidlá, že ako človek môže behať, ja som to poňala, že na koni, a trošku sme nechali akože aj vyhrať ostatných a povzbudzovali sme, a dúfam, že na budúce bude možno nejaká špeciálna kategória. Ja som vždy bol myšlienkou tým, že musíme spojiť brehy Hlohovca a Šulekova, jednoducho Šulekovo nie je nejaký prírastok, ale je to normálne plnohodnotná súčasť Hlohovca. Chcem poďakovať naozaj celému úžasnému týmu, ktorý toto celé zorganizoval, sponzorom a proste všetkým súťažiacím. Som nadšený a teším sa na ďalší ročník. A na záver jedna malá užitočná rada pre začínajúcich bežcov. Keď už chcú ako behať, nech nebehajú po asfalte, po betone, ale nech po mekom.